keď neboli farebné telky. Dali považskí konštruktéri Tú motorečku novej éry, novej éry. Hej, Manet 90, ten unikátny dvojpies ostal v garáži od tatka, jazdil do ďalekých miest. A motor rodina sme dobrá, nevydržíme do septembra. ročník už 21. Kto z partie príde prvý? Kto príde prvý? Hej, Manet 90, ten unikátny dvojpies ostal v garáži od tatka, jazdil do ďalekých miest. Hej, kone žiadna sláva, ten motor viac nedáva.